Ahojte, deti. V Mečukorí už máme poriadne teplo, ale Panna Mária nás občerstvila novým posolstvom. Ahoj, Simi! Tak to je lepšie než zmrzlina? Tomu ver. Povedala, že nás miluje materinskou nežnosťou. A keď nás tak veľmi miluje, znamená to, že si už nemusíme robiť domáce úlohy? Pekný pokus. Ešte nie sú prázdniny. Panna Mária nás pozvala, aby sme sa v láske vrátili k Bohu. Veď ja som ešte od neho ani neodišla. Sedím vpredu v kostole a modlím sa aj doma. Čo, Panna Mária ma nevidí? Práve preto, že vás Panna Mária vidí, vie aj to, že dokážete ešte viac. Aha, tak začnem kosiť trávu. A ja budem aj šoférovať traktor. Stop, farmári, na to máte ešte čas. Urobme radšej niečo pre priateľstvo s Ježišom. Blíži sa sviatok Najsvätejšieho Ježišovho srdca a tak sa skúsme modliť litánie k Ježišovmu srdcu. Litánie? To znie trochu ako názov lieku proti kašlu. Nebojte sa, sú to krásne slová, ktoré nám pomáhajú lepšie spoznať Ježiša. A musíme sa im modliť každý deň? Lebo ak to trvá dlhšie ako rozprávka, potrebujem keksíky. Každý deň alebo každý druhý deň. Dôležité je modliť sa srdcom. Skúsme byť lepšími priateľmi Ježiša a Márie, ktorá najlepšie pozná jeho srdce. Drahé deti, nech tento čas bude pre vás časom modlitby a pôstu. Deti moje, vráťte sa v láske k Bohu, ktorý je váš pokoj. Ja som s vami, deti moje, a milujem vás materinskou nežnosťou. Ďakujem vám, že ste prijali moje pozvanie. Mária, pomôž nám poznať Ježišovo srdce a milovať ho viac. Nech je moje priateľstvo s ním pevné, aby som ho nikdy neopustila. Amen.